Kedysi dávno som mal taký sen, keď som mal ten poriv s tou pitiodovskou, že by som rád chcel dosiahnuť, aby mi deti volali na slávu. Ja už dneska to nechcem. Mne stačí, keď vás tu vidím spokojných. Stačí mi aj to, keď takéto uznanie za naozaj 20 rokov odriekania všetkého možného a týrania ľudí okolo seba, lebo naozaj všetkých týram, verte mi. A oni vám to povedia, že je to tak. A že sú tu všetci so mnou a že to vydržali, takže hlavne im patrí veľká vďaka. Stále zvláštny starý žiaľ, ten, ktorý snom sa už stal, vzdialený snom sa stal. Takže vám všetkým ďakujem, naozaj ste ma prekvapili, nečakal som to. Na záver by som povedal to, že dúfam, že to nie je záver.